Volám sa Katka Lendelová, učím na základnej škole na ulici Pionierov 1 v Rožňave a učím prváčikov. Naša škola patrí medzi 39 vybraných škôl, ktoré zavádzajú kurikulárnu reformu. Tohto roku sme začali pracovať so Smartbooksom, so žiakmi prvého ročníka a vyhovuje nám táto aplikácia práve v tom, že vieme prispôsobovať obsah učivu. Smartbook nám pomáha napríklad aj pri individuálnych potrebách žiakov. Napríklad, keď žiaci potrebujú trošku viac pomoci alebo zopakovať si trošku učivo, v ktorom zaostávajú, tak im dám Smartbooks preto, aby si to precvičili. Na druhej strane takí žiaci, ktorí sú nadaní alebo ktorí majú skôr skončenú svoju úlohu, tak tiež dostanú Smartbooks a môžu si precvičovať učivo v oveľa ťažšej nejakej kategórii. Vidíme tam gradáciu niektorých úloh, takže môžu sa vyskúšať aj pri nejakých nových vedomostiach. Smartbooks mi do istej miery ušetrí množstvo času, pretože ak pracujem s deťmi a potrebujem im dať zo pár doplňujúcich úloh, tak nemusím hľadať nejaké pracovné listy, nemusím si niečo vyrábať, nemusím niečo dopredu pripravovať, ale viem, že v Smartbookse sa nachádza taká aplikácia, ktorá korešponduje s učivom, ktoré práve preberáme a viem to využiť hlavne na tých hodinách. Využívanie Smartbooks počas vyučovania je veľmi individuálne. Niekedy tomu deti venujú trošku viac času, niekedy zase oveľa menej, ale pravidelne každý týždeň v piatok na konci vyučovacieho dňa si pomocou Smartbooksu overujem, že či deti učivo pochopili, alebo im ho treba ešte dovysvetľovať. Často sa stáva, že deti stačí, ak si ho trošku zopakujú, ak si prejdú 2-3 aplikácie a tá aplikácia im sama vyhodnotí, že či to učivo je zvládnuté alebo nie. Naši žiaci veľmi radi využívajú Smartbooks a najradšej využívajú Smart učenie, pretože Smart učenie im vyhodnotí úroveň ich vedomostí. Smartbook sme na škole zavádzali relatívne rýchlo, hlavne čo sa týka žiakov. Možno nám trošku trvalo, kým sme prišli na to, že potrebujeme mať vlastný router v triede, aby všetky tablety spoľahlivo fungovali. Ale čo sa týka samostatnej práce, nastavenie tejto aplikácie je veľmi intuitívne, čiže deti veľmi rýchlo a samostatne sa vedeli v tejto aplikácii pohybovať a vedeli ju používať. Čo sa týka obsahu a tém, Smartbooks obsahuje alebo zahŕňa všetky témy, ktoré my momentálne v prvom ročníku potrebujeme na vyučovaní. Radi využívame tieto témy, radi ich zaraďujeme do vyučovania a pre nás takou veľkou pomocou je práve to, že tie deti si vedia zopakovať učivo, ktoré sme počas vyučovania alebo počas celého týždenného bloku prebrali. Smartbooks by som vedela, alebo by som chcela odporučiť hlavne takým školám, ktoré cítia potrebu nejako spestriť svoje vyučovanie a ktoré potrebujú doplniť o formu nejakého digitálneho vzdelávania, keďže využívanie tabletov na pomocou Smartbooksu ukazuje deťom, ako správne využívať digitálne technológie. Odkedy sme zapojení do projektu zavádzania kurikulárnej reformy, sa na našej škole vyučuje v 3 blokoch. Prvé 2 bloky vyučovacie sú počas doobedňajšieho vyučovania a 3. blok prebieha počas školského klubu detí. A práve v školskom klube detí často používa vychovávateľka aplikáciu Smartbooks na to, aby si overila, aby si zopakovala alebo aby upevnila učivo, ktoré sme preberali počas prvých 2 vzdelávacích blokov. Naším prvoradým cieľom je to, aby sme naučili deti učiť sa. Radi by sme, aby sa deti v škole dobre cítili, radi by sme boli, aby tie deti same objavovali, aby učiteľ nebol hlavne učiteľom, ale bol primárne aj nejakým sprievodcom alebo nejakým mentorom, ktorý im cestu ukazuje, ktorý ich vedie cestou takéhoto spoznávania alebo takéhoto objavovania. Vstúpiť do kurikulárnej reformy je veľké rozhodnutie, ktoré nám do istej miery prináša slobodu, ale na druhej strane aj veľkú zodpovednosť.